Milí priatelia, opäť vás vítam na dnešnom cvičení. Nezabudajme, že každý pohyb sa počíta a hlavne v seniorskom veku. Takže som rada, že ste opäť prišli, že si spolu zacvičíme, nadobudnite zase silu väčšiu, posilnite svaly, ktoré sú ochabnuté a natiahnete svaly, ktoré sú skrátené. Každý si cvičí podľa svojich možností a schopností. Keď si potrebujete oddychnúť počas cvičenia, kľudne si môžete oddychnúť a potom sa zase pripojíte k nám. Nezabúdajte, že necvičíme po náhlych nejakých prípadoch, operáciách, pri otvorených ranách. To sú úplne špecifické cviky, ktoré sa cvičia, takže teraz cvičíme, keď sa cítime dobre, nie sme po operácii, bedrového kĺbu napríklad, čerstvo. Takže poďme do toho. Budeme potrebovať dneska odporovú gumu. Táto žltá odporová guma má najmenší odpor, takže dobre sa vás s ňou bude cvičiť ako pre začiatočníkov. Samozrejme môžete mať aj s väčším odporom, ak sa cítite na to. Sedíme na stoličke, máme nohy do pravého uhla, chrbátik máme vystretý, snažíme sa neopierať o stoličku a sme s celými sedacími svalmi sme na stoličke pevne zakotvení a nohami zase cítime oporu v nohách. Takže ideme sa pomaličky rozhýbať, ruky dáme na kolená. Môžeme zavrieť oči, kto chce, a ideme veľký nádych a výdych ústami. Dáme zo seba všetko negatívne von, všetky starosti necháme za dverami a už sa venujeme len sebe a svojmu telu, svojmu zdraviu, nádych a výdych. Výborne, položíme ruky na kolena a ideme rozhýbať krčnú chrbticu. Takže pomaličky otáčame hlavu doprava a pomalým pohybom sa presúvame doľava. Doprava a doľava. Ramena smerujú dole. Chrbátik je pekne vystretý a pomaličky cvičíme. Dobre, dáme hlavu do výchozej polohy, čiže do stredu a budeme robiť kmitavé pohyby. To znamená, že ideme s hlavou dole a robím také poloblúčky. Môžem ísť pomaličky. Ak mám napríklad závrať alebo nejaké veľké problémy s krčnou chrbticou, samozrejme necvičíme tieto cviky. Ostatní cvičíme, cítime, ako sa nám naťahujú svaly krku, rozhýbeme ich. Výborne. Ideme krúžiť ramenami, chytíme sa za ramená a krúžime. Kto sa nevládze chytiť za ramená, len krúži takto rukami, teda ramennými klbmi, ramenami. Kto môže, chytí sa a robí veľké kruhy s lakťami. A opäť nádych, výdych. Výborne. A docvičím, uvoľním ruky.
Položím si opäť ruky na kolena, na stehna a ideme zdvíhať ramena a púšťam dole. Dobre, rozcvičíme zápestie, takže robíme krúžky na jednu stranu. A ideme na druhú stranu. Otvárame, zatvárame. Precvičíme všetky svaly na rukách. Ponaťahujeme. A ideme robiť ďalekohľad. Takže palec, ukazovák, prostredník, prsteník a malíček. A ideme naspäť. Prsteník, prostredník, ukazovák. A zase naspäť. Výborne, vyklepeme ruky. Chytíme sa opäť za kolena a budeme krúžiť trúpom. Najprv doľava. Pomaly rozhýbavam celú chrbticu. Teraz hlavne driekovú. Nádych vpredu a zadu výdych. Ale kto nestačí tak s dýchaním, tak si každý dýcha podľa svojho. Výborne. A ideme na opačnú stranu. Takže dostanem sa do stredu a idem naopak. Dobre. Teraz sa už pomaličky dostávame do fázy cvičenia s gumou, takže spravíme si takúto guličku z gumy a budem stláčať. Môžem si položiť na stehno ruku a stláčam. Stláčam a uvoľním. Stláčim, uvoľním. Cítim, ako mi pracujú svaly na ruke. Posilňujem svaly, aby sme mali sílu, aby sme si mohli dočiahnuť veci, ktoré potrebujeme, zdvihnúť to, čo potrebujeme. A stále udržujem chrbátik rovno, hlava, pohľad mi smeruje pred seba a vymením ruky. A idem ľavou rukou. A skúšam, ktorá ruka je silnejšia, s ktorou sa mi lepšie pracuje. Väčšinou to býva tak, že teda tá pravá ruka pri pravákoch je silnejšia, takže musím aj dobre ľavú ruku posilniť, aby boli rovnocenné skoro tie ruky. Dobre. Položím gumu, zase vyklepem ruky. A ideme pomaličky hore a robím dážď. A výborne, ešte raz. Každý tak hore len ako vládze. Keď nevládzem ísť hore, tak aspoň robím takto. Každý pohyb sa počíta. Na to nezabúdajme. Čokoľvek, či na posteli cvičíme, na stoličke, ideme sa prejsť. Všetko pracuje, cievy, svaly, ale aj hlava, na psychiku je to dobré. Takže, tak, ruky sme si precvičili, zobereme si pás, môžeme si omotať. Hlavne dávame pozor vždycky, aby nám nevystrelila tá guma, aby sme si nejak sa nebuchli. Takže komu sa dá, môže aj takto len držať tú gumu, alebo si ju trošku takto
obviažeme o ruky. Tak a ideme. Ruky dáme pred seba a trošku otvárame. Každý len tak, ako môže. Kto nevládze držať takto ruky, tak buď si dá pred seba, tým sa viacej posilňuje hrudníková časť. A keď ani to nevládze, tak si dá na nohy a skúsi s nohami. Skúsim zatlačiť do toho. Zatlačím. Tuto pracujú aj nohy. Ide o to, čo vám je dobré, čo vám robí dobre a čo vlastne zvládnete. Takže my pokračujeme takto. Ešte 3-krát. 2. 1. Výborne. Teraz jedna ruka zostane zaviazaná, čiže dám si dlaňou na stehno, ľavá ruka, čiže toto je pravá, ľavá ruka, zase obmotám si a idem do boku, idem do diagonály a vyrovnávam ruku. Vyrovnávam. A pociťujem biceps, triceps, ako sa mi naťahuje. A uvoľním. Môžem trošku zahýbať a ideme. Na druhú stranu. Takže pravá ruka. Zohnutý lákeť a idem vystierať. 1, 2. Výdych, keď uvoľním. Nádych, výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ešte 2. 1. Výborne. A uvoľním. Až dole môžem ísť. Chytím sa za lakte. A idem hore. Hore. Komu sa dá. A zase dole. Výdych. Opäť idem hore. Nádych. A výdych. A posledný krát nádych. A výdych. A uvoľním zase ruky. Ešte raz sa chytím za lakte, dám pred seba, hlava zostáva rovno, v rovnej pozícii, neotáčam krk, len otáčam ruky. Len ruky, aj chrbátik zostáva rovnaký, rovný. Hej, čiže neotáčam sa takto, ale otáčam sa len takto. Kto si potrebuje oddychnúť, oddychne si, pripojí sa zase ďalej. A ešte doprava. Výborne. A uvoľním. Dobre. Ideme rozcvičiť nožky. Takže zdvíhame päty obidve. Cítim, ako mi lítka pracujú, stehenné svaly. Výborne. Teraz práva, ľavá na striedačku. Cvičíme, buď sme vyzutí, alebo máme nejaké papuče, alebo nejaké tenisky s úzkou podrážkou, aby sme mohli dobre pocítiť ten pohyb. Výborne. A ideme zdvíhať špičky, takže neviem, či majú vidieť, špičky zdvíhame. Šup, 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 šup. Výborne. A päta špička vystriedám. Výborne. Vystriem pravú nohu a krúžim na opačnú stranu. Dobre. Ideme s ľavou nohou. A na opačnú stranu. Výborne.
podúbkam si. Dobre, dám gumu pod nohu, pod chodidlo, chytím sa a ťahám k sebe. Priťahujem. Výborne, teraz dám si zase, nechám teda gumu tak, ako som mala a zdvíham skrčenú nohu. Pomalšie možné. Dobre, výborne, vymením. Takže dám pod ľavú nohu, vystriem sa opäť a idem hore. Vystrieram a skrčím. Výborne, a teraz idem šup, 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 šup. A idem ešte hore. Tu sme pridali jeden cvik. A uvoľním. A uvoľním. Dobre. No. Teraz ešte si dám pás za seba do hrudnej časti. Si dám gumu, chytím za ruky, konce a idem dopredu. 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 Šup. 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 Výborne. Uvoľním. Položím si zase gumu, vystriem sa a idem zdvihnúť ruku, pravú, teda ľavú ruku do pravej strany sa ukloním a idem naspäť. Opäť, kto môže tak dám ruku, ako ju dokážem zdvihnúť, hej? Ide o to, aby sme mali ten pohyb do jednej strany, aby sme cítili tie svaly, ktoré sa mi naťahujú. Takže idem doprava a doľava. Doprava a doľava. Šup. A posledný krát uvoľním. Dobre, spravíme rotačný cvik. Takže ľavá ruka ide na pravé koleno, pravá ruka, buď sa chytím operadla alebo stoličky a pomaličky sa otočím. Zostanem v tejto pozícii, dýcham. Je to rotačný cvik, ktorý potrebujeme samozrejme pri rôznych úkonoch, keď vyberáme si niečo zo skrine napríklad a ideme naspäť. Čiže pravá ruka na ľavé koleno, ľavá ruka o operadlo. Výborne. A idem naspäť. Teraz chytím ešte gumu, obmotám, zdvihnem, vystriem sa a idem pomaličky až dole, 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 dole. A hore. A ešte raz.
zostriem a idem dole, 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 dole. Chvíľu zostanem a hore. Výborne. A idem dole a teraz bez zmena trošku. Dole idem. A idem tým istým pohybom hore. Výborne. Čiže predtým sme išli hore. Takto, kde sme sa dotýkali nôh s tou gumou. A teraz ideme vlastne hore takto. Čiže tým istým pohybom, ako sme išli dole. Dobre. Položím gumu, ešte uvoľním. Dobre, spravím jeden nádych a výdych. Ja vnímam svoje telo, či cítim nejaký nekomfort, či sa cítim lepšie, či sa cítim, že môžem väčší rozsah robiť. Ešte pošúcham ruky. Tam, kde ma bolí niečo, alebo ma naťahuje, tak sa chytím. Či už kríže, alebo kolena. A chvíľočku cítim to teplo z dlaní. Nádych a výdych. Tak, otvorím oči, usmejem sa. Milí priatelia, ja vám ďakujem, že ste si zacvičili, teším sa na budúce. Ak máte nejaké otázky, kľudne píšte, dajte mi vedieť a verím, že sa ešte stretneme. Pa, pa!